Kokain, piko, marihuana, kokain, piko, marihuana. Dá se někdo? Výborně, 2 gramy jako minule. Pistola in mano, non è plastico, gonfia la plastica, gioco la plastica. Ho fatto pratico, weekend in pratico. Ho fatto il fisico non essendo pratico. Ho sofferto tanto, figlio di puttana, nessuno in casa, ho fatto da sola. Oggi della strada ci campo. Všechny vás zdravím, panouškové, tak teď vás vidíte mě v Chorvatsku, vidíte, jsem v Chorvatsku, moře, práci, takže vás všechny zdravím, takže... No a vlastne, že by ste vedeli, jak premýšľajú bezdomovci, jo. Jak prežiť proste, chápu. A to je teplo, si zober, že ja som bol v Čechách na ulici, jak snežilo, kamo, aj bez deky som po zemi spal, po ubytovňa na čo tiebe. 15, ja mám 30, koľko mám 15 rokov na ulici odžito. Úplne luxus, chápeš, prvé, jak doma. Takže, prvé na čo musíš myslieť, vieš, chceš spať kľud, také zóny, klidne, zavše zastrešené, strecha, vieš. Kradnúť, že spíš, kamu, no to v takej Barcelóne, Marseille, vieš, že ťa spíš, tak more, sa zobudíš, more, už nemáš batoh, alebo ti hostia. Mne sa stalo prvýkrát, že proste spím, mám batoh, ja vanku, no ču. A pozerám len takí dvaja Arabi, more, jak cigáni, 12-roční, hej. A utekajú s mojim batahom a ja bosý za nimi do piči 2 kilometre bežím cez celú pláž, ty kokot. Barcelona, nie? Každý demen pôjde prvýkrát na pláž spať. Najhoršie, čo môže zrobiť, ísť do Barcelony. Každý debil príklad Španielsko, Barcelona, no to je najhoršie, čo môže byť. Je do Barcelony alebo do Madridu, ty kokot. To proste je pre dementov, možno tak. Pre takého kokota, more, čo má tisíce more na hotel, aj tak ťa ukodám. No dobre, bezdomovci musia, keď nie ste bezdomovci, ale chcete byť bezdomovcami profesionálnymi, to nebudete nikdy. To trvá roky, ale musí prvé prejsť zastrešená strecha. Zima sa tu nerieši, Taliansko, Francúzsko, Španielsko, Portugalsko, tu zima neexistuje, chlapci. Pokiaľ ste spali na ulici z Čechá, alebo tam prežijete snehu, tak vôbec ohľadom toho, že ja som bez deky vyšiel. No, takže prvé, čo riešime, dobre, klídek, ne? Ale si ty píčo, 2 dní som nespal, budem spať do takej a takej, takže prvé, čo pozeráš, kedy to otvárajú. Dajme tomu, že je nedeľa, neotvárajú pecka. Takže sa vyspíš po piči. Ľudia chodia, tu ťa neokradnú, tu ti dajú peniaze alebo jedlo. Ráno sa budíš s prachami alebo s jedlom, vieš. Isto, kamo, jak spíš. A kolo mňa niekto neprejde, bo to chlape, ja spím tu a prejde na to tu kolo tej lampy a môj pes ku mňa sa nikto nepriblíži, on proste vrčí a jak fakt prídeš, tak ťa proste rozjebe môj pes, hej. No taká bimbuška zlatúška, ale potom, ale trhá nohy. No takže pozeráme, hľadáme Horarios. Kedy sa to otvára? Počítam, že o 9, to originálne. Aj tak sa budem o 7, vieš, maximálne, neviem, kedy to otvoria. Bo nechcel by som, že by mi tu o 6 a prišla budiť, by som ju poslal do piču už, aj také sa mi stalo. Že som more 4 dní nespal, som zaspal na hodinu, o 5 a typek o 6 ráno bar otvára. Nemôžem tu spať, a do piči som ho vypičoval, a ten pičuje, a už zapni piču, mňa nezajímalo, že ja mu spím rovno na proste bar, ja mu spím na terase, vieš, a on že ide otvárať. No, poslal do piči, zavolal políciu, alebo už som v Paríži som s takým bol, že chlapci, že normálne, že som, hej, on vás obudil a ja som najebaný proste, nasratý, tyko potronil som spal dobre, takom vyklenku, rozjebaný, ja neviem, jak som tam došiel, ty pičo, zaspím a teraz on, pičo otvára, ide do bar. A tam, ale kamo, on z druhej strany prešiel, otvoril dvere, vieš, a s dverami tak mi, akoby do chrbta, ne? A ty pičo, neviem, čo som tam zapičoval. A furt. Ešte sa postavil som mu napil na ten vchod. A tu kurva, čo tam proste, ešte furt najebaný, svetovaný, nie? Som otvoril oči zalepený, hovorím, čo ma budeš, kurva? Hej. A dedo normálne takú gumenú trubku metrovú, jak keby proste od vody. A ja s gumenou trubkou more, vidia ma, a ma šlehne po nohách. Pak 80-ročný dedo. No a ty kurva, jak som popral kamene, som ho rozjebal okno na tej reštike. A už len som videl, že ide volať do policie, tak som zmizol za pár sekúnd. To sa stalo na prípade. Takže pozerač, kedy otvárajú? Dobrá, vidíš, o 9 otvárajú.
Stánok tabakový. A to je čo? To už je dačo iné. Takže napríklad tu môžem spať pod tými dverami, viem, že 8:30 príde a máš zobudí. Tu je mašinka, tu ešte aj také drobné more, ešte aj trávu možno ti taký dement príde vindálny proste. Kúpi si takéto ocedle, bedečkovo, ináč tu asi nemajú. No. Lata Puyo. Maria de Zena, no, CBD. No, isto by som si kúpil. Tiebe, že za 4,51 papírky. Tak si chorý na hlavu. 5 € papírky, hej. No to by si musel byť dobrý kokot. No proste tu si láhnem, o 9 to otvoria. 8:30 možno bude tu, tak zatrešené mám psa a vlastne, že sme vo svete, tak tu sa nejak ráne to možno. Tak v Čechách by si sa zobudil bez otázok. Matrac si idem pripraviť. A vidíme sa zítra, to je asi všetko, chlapci. No. Čaru, ja som, idem si ľahnúť, počínam pozrieť Facebooky a pičoviny a tak. A musím nájsť to, dobre, tu taký obchod ráno zobačím. Obchod, pivečko. A tak. No. A tak, to sú moje mini vlogy, monológy, bezdomovecké životy. A komu sa neľúbi, tak nech mi pošle 10 € a potom mu pojebem sestru. Točte, přítele, čau. A ešte posledne vám záber dám, jak bezdomovci sa ukladajú. Aby ste aspoň proste Denis chudák, no. Aby ste aspoň to si povedali, do piči, keď na to čumíte. Vy anonimní ľudia, laborca. Si zober tým ty kokot, že len vy zapnete YouTube, ešte odberi to má, ako nereším, ale ty predstav si, že tam mám napríklad 50 views. A ja viem to tak rozrobiť, no mám také programíky, že chlapci, kto ma pozeral IP adresu, keď si kokot nemáš poblokované, až tvoje meno zistím, aj ťa zlokalizujem, proste len tým, že si zapnem môj YouTube. Takže, ale nie, vôbec to nerobím, no si myslí, že nemám čo robiť, že kto má z laborca pozeral si moje YouTube videá, no, ja to robím pre seba, pozerajte, ja som len rád, že pozeráte, jak sa žije. Ale chápe, také pičoviny. Dobre, idem si uslať, neviem, čo som tu zase nafetovaný, k čomu sa všetkému priznal, ale tak. No. Odložil som sa, založil som sa, to jedno. Pamätaj si, že kámo, piči. Pamätaj si, kámo, že kartón ti zachráni život. Ja nad tým furt také tvrdé proste. Ja raz sa vyspím na betóne, ak je teplý, vieš. Proste leto, horúci betón, ja nedám si matrac, ja sa vyspím na betóne proste, ja mám rád spať na tvrdom. Neviem, no tak neboli ste páse ani rok, asi to. No, ale pamätaj si. Sú zimy, akože zimy nie, ale betón furt je studený, vieš. To už otočí tvrdý, nie netvrdý, ale proste kartón. Kámo, najlepšia vieš, ako môže byť z toho. A ešte, ak máš rád tvrdé, to si vyhral, bo to, kámo, tak teplo z toho. Takže, vieš, nerad nosím veľké batóny, jak taký skurvený turista more nemecký, čo po lesoch chodí. My sme nemeckí hipíci a príde more so zlatou kartou aj s 50 000 eurami. Jak on paradajky je do piči. Má 50 000 eur na Mercedese, more, príde, čo tam máš, more, plaky sola, neviem, more, elektrické stoličky, ale jaký ty si hippík. Však more, že by si fakt nemal tú zlatú kartu ani auto, tam umreš, more. By si ani kokol, ja neviem, ani paradajku neotrhnúť, vieš, ani vypestovať. Takže tak vlastne ráda pre bezdomovcov je kartón, chlapci. A on toľko spal na ulici Čechá, ale nikdy mi nerožil, že fakt daj si kartón pod seba, ne? Že to je matrac. Tak izo, kámo, ďakujem za papier. No a to čepšitele, speaker diskotéky. No nič jednu deku, ne? Máme úplne pohodička, filmy začal. Si ráno riešime nabíjačku, 2 hodiny v noci, dám plechovečku psovi teraz ešte. 20% baterky. Tu je taký ten karabinieri, že mi hovorí, že tu nemôžem spať. Nemôžem spať na kardóne. Mu hovorím, že kde mám spať. Normálne, čo to je, policia? No, počúvajte, toto je policajt, ale počúvajte, to je starý dedo. Normálne starý najebaný dedo, 80 ročný. On normálne vystúpil, tu nemôžem spať, normálne najebaný.
Najebaný starý policajt. Kooperativa Godia Guard. Tu nie je policajt, to je tá mestská hliadka. Hej, mestská hliadka talianská. Vystúpil najebaný starý deto. Ja ti hovorím, že ten mal chlapci, ten mal liter whisky. Vystúpil, more ešte tak sa more kýval tam pri tom aute, len sa zložal dverí. To škoda, že som to netočil, bo akurát pracujem na mojom videjku a píšem to hodne zase, chápeš, proste pracujem vo videjku, četli píčka a tak pičoviny, pripravujem do ďalšieho videjka veci a teraz čumím do telefónu a plus on vystúpi a nepoja ani rozprávať normálne, proste najebaný ten zvuk, už som mu pletal že sa len držal dverí, že nespadol, taký tlustý dedo starý, že proste mestská hliadka. Kokoček, ale ty by si nemal ani šoférovať, kokot. Čo nemôžem spať na zemi, ty kokot? Kde som? Na zemi, ty kokot. Kde si mám ľahnuť? Tu na stred cesty mu hovorím. Takže tu kino pojede z Dorbíra. Kde mám spať? A však nespím, kokot, však som nafetovaný. Necháme. Kde mám spať, do piči, debil? Tu na ceste, to najebaný nastúpil do auta. No, normálne najebaný policajt, hej. Starý dedo najebaný vystúpil z auta, že tu nemôžem spať. Kde mám spať? Čo ste ešte nevedeli? Škoda, že som ho nenatočil, bohužiaľ. Stalo sa, ale taká je pravda. No, príbeh. Čaute, ahojte, dobrú noc. Končím. Vidíme sa v ďalšom videjku. Na dnes stačilo. Dneska som to dokázal aj stočiť. Som si myslel, že až 8. vyjde nakoniec. Každý deň bude dávať čas, chlapci, z 3 hodín mám zrobiť 40, aj to je veľa, vieš, to je ako tak. Raz sa dá čo deje, raz sa nič deje, ale furt sa dá čo deje, ale... Ja neviem čo, na fetovaní tiež vám tu učím. Choďte do piči, more, už 3 hodiny, hovorím, dobre, už stačilo a furt sa mi držka nezastavila, more, už týždeň. Bimba, začneš robiť ty také tie dodatky, Bimba bude točiť, proste robiť podcasty, lebo Bimba, môj pes to má piči, on je hluchý normálne tiež. Najebaný policajt, chlapi, najebaná mestská hliadka, proste starý najebaný dedo, to si ešte nevidel. Fakt, že jak rozziganý bol, že dobre, že nespadol, jak vystupoval. On sa v dveri vydržil, že tu nemôžu spať, že som môj jazyk more ani nevedel rozprávať. By ste nechápali, to fakt by si nechápali. 9 hodín ráno, dokumentujeme, 1% baterky, žobrem pod Lidlom, nemáme nič, hola. Dorno. ¿No puede ayudar algo para manchar? Por favor. Mám 1% baterky a nemám nabíjačku. A mám 60 centov, chlapci a drogy. Takže zobrieme na chlast a zaňame čo? Nabíjačku potom. Som v Genove, za 2 hodiny mám vlak na sestry Levante. Tam zostávame, uvidíme prvé nabíjačka, nabiť sa, zarobiť, dať si kavičku a tak, chlapci. Klapka, strik, čau. Baterka není, tak to tady vypátá. Prešiel som asi hodinu, som chodil, kým som našiel zastávku, ty kokot, aj obchod. No, 30 km cez celú Genovu skurvenú. Vyjebané mesto. No. Premiesnil som sa, tam je Lidl za tou bytovkou a premiesnil som sa tu po také Basko, alebo čo to je. Vlak mám za 30 minút, tam ide. Takže 20 minút si pozadím, pivo som zonal, jedlo som zonal. Nič som nezarobil. Ale dobre, takže ešte som sa len zobudil ráno, ja chlapci. Dám si pívko, energy do piči, najem sa konečne a plán je taký, že musíme hľadať čo? Čo musíme hľadať? Nabíjačku. 50 centov mám, chlapci. Poháč, takto sa žobre. Do krútka, chlapci. Do krútka na 1% baterky. Plače more. A ja som sa zobudil. Uj. Dobrá poľština, tak. Dobre, čakáme na vláčik a sestry Levante rapajú, no smer sestry Levante, chlapci. A uvidíme, či stáde rapajú a tam ideme zaňať na bíjačku, missions. Possible, now. Nemám nič, euro, a energy aj fety, ako vždycky. Chlapci, mesto sestry Levante, zase som hrať na vlaku. Od rána o 12, sú 3 hodiny. Dobre, čo sa stalo? Sme sestry Levante, to už je zmena na La Spezia a potom na Napoli. Ale lepšie, čo sa stalo vlastne, ne? Do piči nabíjačku, nemám nič, ne? Kokot najeba, proste nasratý, nenapitý celý deň. Som laku do piče. A teraz, dobre, idem do Rapáňo, mám euro, ne? Idem po pivo, idem do Carrefouru, normálne si po pivečko, a typičo príde sa ma, čulne pokladne trošku.
káble, powerbanky, proste, no tie krabičky, ne, do roztačky a piču. Hovorím, ty piču, ja to zajebem. No kokot, pozriem taký kábel za 5 eur. Hovorím, dobre, zoberiem kábel, bo vo vlaku majú USB porty. To som dal do kapsy, zajebal som kábel, ne. Príde vlak, ty kokot, a akurát príde ten vlak, čo nemá USB kábel, ty kokot. No to už som už keď som zajebal kábel za 4 eur, nemohol som zajebať rovno to. Nemohol som zajebať rovno celý powerbank, čo tam za 30 eur bol, možno 25 000 ten. A ja kokot proste okradnem kábel za 5 eur. To už som mohol ukradnúť ten powerbank, možno 30 eurový. To by bolo jedno, či by ma chytili, alebo neviem, že by ma nechytili, ale už keď som kradol to poriadne, ne? Čo už? Dobre, pauzička, možno aj dneska tu zostávam, alebo idem zóna dať čo na chlás, dať si šáru, najebať sa, bo zavražil by som takého dneska. V takom štýle som na tom a možno večer ešte takde vyrazím. Idem poriešiť, dať nový telefón. Musíme tam, ale to pôjdem asi až zajtra na Livorno, na La Spezia. To je také kľudné mestečko, takže chlapci, ja idem pozrieť pláž, tak vám to tu odprezentujem, tam takého dačo stretnem, sa tu nenudím. Vieme telefón, krabička plná, koľko prázdno, a čo tam je? Nič. Vrto skúšam chlapci, už neraz som našiel aj lové, krabičky od cigariet, aj drogy, aj všetko. To je tak. Je mestečko peknúčka, tam je taká plážička. Čo som sa raz takým Talianom najebal, s čučom, ty koľko si povedal. Pozval na brko a som sa tak lepal, že som nemal chlás ani love. Prišiel som tam na pláž a tam taký Talian, more, dva čuča, 2 kartonové vína. Ja mám na tom slnku odjebalo tam. Takže tak, prezentácia. Bez takých prijebaných komentárov. Uvidíme, čo sa stane tu. Tam černý ští, nič nové. Ideme taký obchod, more, posomrovať. Tak to vypadá, hezky tady idem zabrať. Musím ísť riešiť na viačiu, neviem, či tam idem. Dneska tu zostávam. Musím takde dať nabiť a to sa tak nebudem už dobrať. Idem pod Carrefour, vôbec nemá jedlo. Som ešte dačo, neviem, spekulujem tu, chodím. Som to videl také smažky, 3 chodiť. Takže potom sa k nim dačo prihovorím, alebo zaujím som. Mám po chuja speedu, môžem tam čak budú tu behať do noci. Takže tak, čo to je? Trhy také pičovinky. Takže taká ukážka. Ideme ďalej. Máte ďalší ten romantický záver pre slušných divákov. Čo chcú vidieť krajinky. Bo raz mi napísal takto, že mal by si menej rozprávať, mal by si tam dať muziku a ukázať viacej krajinky. No ty pič. No, ja už som kámo, furt to samé, len piesok a voda do piču, mi z toho jebe. Je to. Takže tak. Ste šťastní potom. Non capisci, cazzo, non capisci. Ma parla italiano. Radšej ticho som bol. Ty piči, aby som občas nechcel rozumieť ani francúzsky, ani španielsky, ani italiansky, ani nijak, chlapci. Bo chodím a počúvam tie ich hovna a ja potom z toho jebe. Hezky to tady je. No, nič, jebe na ňu. No, máš to. Nie sú takí bezdomovci, more, to ty už na pláži behajú po tričku, fakt tu je kurva teplo, chlapci. Horúček, piči, to španielské sa nechytáte, na teploty. Takže teraz už to mám fakt overené. Aj keď som tu bol 10 krát, mi píši teplo, ale vážne tu je kurva furt teplejšie skôr, alebo ja neviem. Jak to, jak Španielsku. Aj vo Francúzsku už bolo. Španielsko teraz piči tam na Barcelone, že tam kurva ešte zima, chlapci. No, také komentiky, čo dodať. Do krutka do mojho dokumentu, že... Hola, buongiorno. Do krutka do mojho dokumentu, že... Čiže obrám pod Carrefour, ale to bum. A proste také bolo s dredami dvaja typci na takom favorite starom. V dvojverovom, ne?
išli, prvé za obed 20 minút, neviem, kde boli. Chlapci, nemáte začnú na žinta, že pozvám na čarvo. Taký chlapci. To. Un 55. Grazie. Čau. A to. A že vlastne to nemá bať. To som dobre, oni tam boli, ne? A favorite, ale more, lepšie pozvem na čarvu, ale to je pevný, ne? Tam nemám čarvu, oni deň nebudú spať. Takže čarvu mi podávali 3 gramy asusa, že pohodička, mamu, lení. A jeden dál, neviem, chcel som tu ostať asi. Sa najebať a tak, ale možno pôjdem ďalej, poď. Neviem, tu si sadnú na brko, poď mi banda. Nechce sa mi kurva tu, asi zostanem tu, kde spiecham, nikam nespiecham chlapci, takže tak to je. A také je, čo to je? Sestry Levante. Akože Levante po španielsky je, že postav sa. Ale sestry, akože sestry? Neviem, jebal by som sestry. Neviem, no čo to mám k tomu povedať, ideme na jointa. Dáme také mini vlogy, dokumenty, idem do kočky, bo som nabitý 80% chlapci. Mám kabel, ale nemám tú kočku. Že by som sa zapojil, takže musím tak kde ukradnúť dačo. Tu špekulujem. Tak. Chlapci, začíname a vlastne to. Siesta, dám si jointa a potom pôjdeme na klivku. A chlapci, to som iba, pak je to dobrý draj. A som i na počáre more a dať mi 2 gramy až chlapci, takže pohodička. Taliansko. Vy ma vyšti sa vyznesla, dám si brčko a idem na piči, ja sa chlapci. Idem pozrieť vlajky, do kružka taká, že ideme ďalej. Chlapci mali aj keťak a ječka, ale len do piči. Máme jedno ječko, sa poďalím s tebou, ale ty pičo jedno extrázu, že ja sám žerem, vole, jak na troch. Vieš, ja keťak do piči, no nedám mu posledné 2 gramy špídu, ty kokos za gram keťaku, to je zas. No bo potom s ketamínom spiť sa mieša, to je jízda. Vieš, takže kurva, no keťak, ty pičo, to by som si tak zajebal, taký výlet, hej, takú čaru by som si dal, že tak 8 hodín. Úplne more, tam by som planeta Jupiter, ale bohužiaľ proste nevyšlo to, ale jebem na to, radšej si ten speed 2 gramy nechám ešte dneska moc poťahnem chlapci. A zajtra už nemám drogy, proste už iba hulím a chlastám, takže začínajú dokumenty od zajtra, bo jak budem od rána najebali, no počkaj, už len zháňam také vecičky, fosfor a jod a hneď bude špiť. Nebojte sa chlapci. Takže chlapci, to ani chlape, ani perník sa nedíva. A čo by som vám povedal, taký feťacký dokument z Ostrých. Ideme ďalej, nič nové. Smer na poli, chlapci, už som vlastne sestry Levante, jak som povedal, takže La Spezia, Pisa. Ideme, ešte tam môžem ísť za kamarátom. Mám kamaráta jedného Čecha. Možno aj dnevu domov pôjdem. Tam sa, no také laboratórium mám, more české. Tam tu pred Napoli, vlastne v tej Pize je tá šikma, vieš. A prvýkrát hovorím, ty pičo, idem sa pozrieť na šikmu, vieš, že pičo, fakt krýva, vieš. Že to je rovné, ty kokot, je len tak nahnuté, to si ani nevšimne, že to je nahnuté. To je, že myslel, jak to je kurva šikma, vieš, a pičovina, to je more milimetr vyhnuté, vyklonené, ja si myslím, že to je šikma, vieš, pičo. Tam len dementi turisti, more. A tam je dobre taký to. Dobre, idem si na brko, chodte do piči, moje monológy do piči, takže takto chodia, more tu turisti, pozerajú na mňa jak na dementa. Ale môžeme to aj takto, počkaj. Takže môžem to takto robiť, chlapci, že chlapci toto, hej? To stojí 10 €. Akože dajme tomu, no v Španielsku ja to predám za 10 €, bo to sú... Dobre chlapci, ja by som to viac jak 5, tu je dačo medzi za 7 €, hej. Kde sú tu gram a pol. To je gram. Gram hašu a si zober, že to je dry. Fakt to je, že kify dry proste je dobrý robený, bo jak to vieme, že to je dry, proste to rozlomíš a to mení farby, vieš, to má 2 farby, proste a úplne je to jak maslo. Takže je to kurva luxus. Je to fakt kurva luxus na to, že nepoznáš Taliansko. A toto zohľadať, kamo, to by si musel byť asi profik, jak ja. Lenže ja som len počul techno muziku v aute a hneď som k ním pribehol. Chlapci, pozvem na čaru, jak mi dáte na brku. A jeden bol Rumon a jeden Talian, ale proste po taliansky som sa s nimi bavil, no capici cazzo. Pizza, pasta, ketamina. No a ideme proste, tak som to tu rozjel a zase som si dal moje druhú čaru a zase som moje zase do rána. Ešte mám asi na 3, mám gram speedu, to už je pre mňa posledný.
Ešte som to vymeniť grama i pol, neviem, aj nemám veľa. Ale neviem, či tu mám zostať, ale čo to budem robiť do piči? Neviem, kurva, musím tak ísť, neviem, kde idem, na čo idem, čo. Takže chlapci, tak, neviem, kde som skončil, no proste zažidil som to. Akurát, že som mal v kebabe nabíjať telefón, no by som natočil to techno auto. Proste, že to bol starý Fiat dvojdverový, úplne jak Lada z roku 90, hej, bum, bum, ale také malé tam, bum, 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 no Tech 23, hardtech, no, nie techno, hardtech, proste talianský hardtech, proste tam šlehal, no, ty pičo, je trojňová rave, ty koko, nech sa vyndáme, chlapci. Taká flaška ketamínu, kamo, kilo ketamínu tu stojí, vieš čo? 200 eur, mám kontakt. Takže musíme dať čo špektu, vieš koľko sa predá gram ketamínu za 40 eur. Si zober, že kilo kúpiš za... To je jedno. Chlapci to nie, ale to musíš uvariť, to vy neviete, ale... Také smažka vlog 3, nie, smažka vlog 5. Dobre, včera bol prvý smažka vlog začal na 4, takže smažka vlog 5. Nič nové, Denis vysvetovaný bezdumovec. Zasmejte sa. A milujem tých, čo ma neznášajú a vlastne zapnú si to video, ale neviete mi dať skurvený odber, alebo like, alebo dislike aspoň, alebo že ty skurví si koment. Dáč, views. A si myslím, že ja podľa, hej, každý views, to vám nebudem ako to, tiež dačo cybersecurita dají, a ja sledujem cybersecurita, takže ja podľa adresy viem proste aj tvoje skurvené meno, keby som tých 50 views, čo tam mám, mi vyskočia IP adresy. Podľa IP adresy si hľadám vaše meno a vás zlokalizujem, kde ste. Ale mám piči. Ako len hovorím, aká je pravda, ale čo by som to robil. Si myslím, že nemám čo na robote, len pozerať, či tam taký Peťo Sokol, alebo ja neviem, do piči, kto tam volá, Tomáš Lukčo na mňa pozerá, vieš. Piči. Mám piči vôbec, ma to nezajíma, kto, ani som to neštudoval, že kto na mňa pozerá, ale viem to zistiť, no studoval som to, ale nie teraz, nie, to v zelenej dobe predtým, ale na čo to budem rešiť. Som rád, že tam mám 30 views, normálne celého Gorkého aj polku Kumenského, tak dúfam, že to dojde od Dukalského po Žamočísku. Teraz vám naučím, jak sa balia jointy, žiadne podklady, vy primitívy amatérsky, proste. Tu si vyjebeš cigu, jo, lomeš cigu, žiadny kartón, proste, kartón používate možno tak na Slovensku, primitívy, ale loviš cigu, hej, čo hovorí, 5, za 2 čáry, čo spit ma stojali 2 čáry nič, 80 centov chlapci, mám za 3 € gram, ja som donesol 50 gramov, mám posledný 2 gramy, som predal za 5 včera, alebo prečo v masle, gram, si zober, som ho kúpil za 3, si predal, hej, toto moja budeš hulený jak taška, na pičoviny, chlapci, a proste takto si to premiešaš, takže návod, jak ubaliť brko, pre kokotov východňarských, alebo pre československých kokotov, jak sa balia brka. Proste tak, kde Kuba, kde trošku sme inde, vieš. Si myslíte, že vy ste tam, neviem, jaký future step before, ale podľa mňa ste proste kokoti. Nosíš Gucci, ty kokot a fakt nevieš, čo sa deje vo svete, bo žiješ v skurvenom laborci. Na Slovensku, na Československu žijete. Chlapci, vy ste proste v rokoch 90 tam. A to mi je jedno, ako ja sa nikomu nesmiem, ale proste, to je jedno, to nikdy nepochopíte. Ale tak, a ja si naložím také brko, bo 2 dní som neuhlil, ty koko, len som 50 gramov špídu prepachoval celú lednice, všetko som povedal, 10 som presávať nechal, a tu som ešte aj z tých 10 požíval. A mám posledné 2, takže prestanem fetovať teraz, chlapci, prestanem fetovať teraz na mesiac, 2, až kým sa nevrátim do Barcelony. Proste musím ísť do Palerma, zrešiť také veci, zarobiť si peniažky. No možno nebudem musieť ísť do Palerma, lebo typek mi písal. A čo vás to je? To je jedno. Vlastne možno sa s ním stretnem rovno na poli, že má to po ceste a proste mám mi také tie proste chemičné veci doniesť, čo musím doniesť do Barcelony a tak sa majú peniažky chlapci, žiadne drogy do piči. Proste doniesem fľašku vína plnú fosforu, jodu, dostane za 2000 €. Pokojne, nie? A keď ťa chytia, čo máš tam víno, ty kokot, debil, nebuď kokot, páci, ty ja mám také pohyby, že koniec. More, ty čo máš vlastne, jak Tarzan, kokot. Takže dám si bočko a
ono to je, že ja som nafetovaný, zostali napríklad, tu je dobre, popiče mestečko, klídek, žiadni bezdomovci, stretol som tu takých tých techno, ty pičo, vole, hašiš, ketamín, speed, hneď na hneď. Ale proste, vieš, no, speed, ja som ich pozval, oni majú ketamín na ječka, takže, vieš, nakoniec som to vymenil za haši, bo ja bez žuledí nebudem ani kokot. Ketamín si tam mám malú diabetu, ne? Takže tak, mám kontakt ďalší nový taliansky. Som vlastne bol na tom, vlastne si pamätáte, portugalskou profi bezdomovec, jak došiel proste na Psytrance festival. To je Boom festival, Ozora, Tomorrowland, ďalší Arcadia, Insomnia Arcadia. Tu keď ako nič o tom neviete, tak si to študujete, Arcadia festival. Proste to je chlope komerciál, je to komerciál, nemám rád komerciál, ja mám rád rave party, proste ideš do lesa, ty kokos zadarmo a 3 dní technomore a drogy zdarma. A proste bum, a 3 dní ti je normálne na psychiatrii. Jak zožer 2 LSD, kokot a čaru ketamínu, ty kokot. Papríš také predal sobre overdoses, že to vidíš si nemá. No takže tak sa mali Berko, hej, dívej. Žiadne podklady, papírky pre amatérov, tam východňáckých, slovenských, českých. Hej, zmiešaš hašiš s jointom, že by ste vedeli, neviem, jak to mám kameru zadnú, takže nevidím sa vlastne na replay, kvôli kvalite, ale takhle. Vidíš, tam si papírek, hop, bum, dívej. A všetko má parediku, a teda si dám filter, že kokoti dávajú normálny filter, neviem, kde som ho strátil, dobre, tu je. Filter. Jaký kartón? Kokot, hej, bo filter ti zachytáva THC možno na tvojom análnom chĺbku. Takže tak. Proste, vidíš, prekrútiš, môže to vy ste aj primitívy, normálne kúzla robím, hej. Takže takto. A filter zachytáva THC. Dobre, dajme tomu, že takú časť môže zachytiť. Ale to je jedno huli s normálnym filtrom, poďte to sama žuli, to vy ste len také Google pohádky máte v hlave. Zlepíš to? Takže keby ťa jebal ten filter, že by si nechápal. Dívej. No teraz som to dojebal, to nemá tedy. Počkajte, ešte teda, takto. Toto sa nemalo stať, hej, sorry chlapci. Že proste, ja viem všetkých fetožov. Junkilandia tutorial, Junkilandia guide from the east side. Shit. No to je pojebaná ciga práve, lebo tak ktoré to sú, čo sú Winstonky, ty kokos. Mačka proste vyťahne na šupu ten filter. No proste odjebeš polku filtra a vlastne ak to vyťahneš filter, ak ho spáliš, alebo iba roztrhne polku a ho spáliš, tak to je kartón, ne? Proste. Proste má to tam medzeru, proste to ide, koľko na čo robí kartóny, a to je jedno. No teraz som fakt pojebal vyndaný proste toho jointa. Koľko 2 dní som nehulil, chlapci, môže z Barcelony, alebo 3 dní koľko idem. Ura 50 gramov speedu a som tam mal na 5 jointov, ty kokot. Som hulil hneď prvý deň, ty kokot. Vieš, koľko ja hulím, ty kokot? Nechápejte. Spýtajte sa tu môjho sledovateľa. Marian, to je všetko. Bol u mňa doma, aj keď som bezdomovec. Som bezdomovec, ale proste sledovateľ bol u mňa doma. Takže videl, jak proste ja fungujem. Že raz za 4 dní spím. A mám komplet servis, chlapci. 24 hodín. Mi klopu na dvere a čo chceš, ketamín, speed, tripy moje a jedem a furt. A nezastavil som, hej. Takže ja sa nemusím ako, nie, že neberte si to tak, vy primitívy tam, čo ma neznášate a ma sledujete, že proste sa chválim. Tak som bezdomovec, ja som bezdomovec, úplný fetoš. Ja sa ničím nechválim, len proste taká je pravda, že proste keby ste na čo potrebovali, pretože ja mám kontakty, more Mexiko, kartelnej Sinaloa, od Peru, ty kokot až po Kolumbiu. To by ste len to vy chlape vo filmu, to aj tak, to proste takým sledovateľom, čo v živote také veci nežijú, si povie, feťak na ulici. Ale vy nevidíte dovnútra, chlapci. Ja budem profesionálny bezdomovec, proste navždy. Aj že by som mal 100 bitcoinov, milióny bitcoinov, hej. Aj že by som mal 4 vily, ty kokot, a budem chod spať vonku. Aj s bezdomovcami sa stradávať, vy nechápete. Počúvaj,
kedy zastavili bezdomovca na kontrolu, alebo mu skontrolovali batoh. Alebo takú topánku, nedaj Bože, že more smradlavý bezdomovec, ten aj si body ani nedáva. No. Takže tak. Tam si Borko, som šťastný. Dáme taký cut, proste dáme split a uvidíme, čo sa stane, neviem, či čo sa stane, a uvidíme, a ja už mám náladu ísť ďalej, čo tu budeme robiť. A pojedeme na pláž, sa zhubím, najebem sa a čo? Neviem, no. Neviem, idem ďalej, ja chcem ísť tak, kde neviem piči. Proste musím ísť, ak mám ísť do Albánska, čítal leto, chlapci, viete, že si zoberiem, že som sestri-Levante, idem na Napoli, na Palermo, na juh. A teraz po druhej koste, Rimini, až musím ísť do skurvených Benátok vyjebaných. Tam. To sa mi vôbec nepostávalo, som tam bol 4-krát v živote na 10 minút. Vlak, tak som išiel na Slovensku. Takže, ale musím ísť cez tie Benátky a tam sa to... Hej, si zober, že ja budem kamo žobrať v Slovensku alebo v Chorvátsku, čo som v živote nebol taký. Ale chcem ísť do Albánska, lebo tam mám takýto pohyb. Chcem ísť do Albánska, tam bude teknival. Albánia, teknival. Proste teknoparty týždňová na pláži, kamo, pri mori proste. Sami Albánci, mafia, ty kokoda, proste technoparty, všetky drogy. No a potom sa proste musím zase vrátiť do Barcelony. Ale to už sa vrátim určite. Lebo to sú peňažky už to. Len tam proste musím ísť a prísť. Ale to je jedno, to pohádky vaše. To... Ja som bezdomovec. Takže, dám si veľko. A to by bolo to, že by neboli nudné vlogy, ako ho nebavia vlogy, ty kokot, že nechcete vy pozerať na môj vyjebaný ksich. Tak si proste iba zapne zvuk, daj si sluchátka. A najlepšie, ak to ne... Počúvaj, aj keby ste to nepozerali, proste najviac to pozerajú tí, čo ma neznášajú z laborca, hej. Nie, si myslíš, že som im... Už jebem váš YouTube, ja to robím pre seba, viete prečo, chlapci? Lebo proste, kamo, si zober, že ja natočím ale 5 hodín denne, ty kokot, proste fotky, videá, kde chodím. A z toho musím zostrihať hodinu. A ty si myslíš, že ja taký YouTube tam jebem, ty kokot, že hej, že mi platia, to zarábam z vás, vy ste ty. Ako dobre, mám to fakt, že verných fanúšikov, čo mi pošlú tie peniaze, ale neplatí mi to YouTube. Lebo vedia, kto som. Proste Denis Feťak bezdomovec. Dajme tomu. Pre vás vždycky, chlapci. Takže, ideme do Napoli, no. Asi neviem, zavolím Brko, myslím sa, že pijem víno, čo môžem robiť. Ešte môžem ísť kúpiť jedlo pre psa. Konečne zavolím si v Taliansku, ty koko, dobrý jašik. Dobrá cena, dobrý jašik, no dobrá cena. Vyšli 2 čáry, nič. Toľko dosť, že ma to vyšlo na nič, ma to vyšlo po 3 € gram a som predal gram za pajdu. Chlapci more 3 dní behajú, hej, to horšie jak prvý chlap. Mám taký polský spit, fakt mám taký spit, takú pastu, hej. No teraz to mám 3 dní po nožke a to už suché, hej. To stratilo kvalitku trošku, ale proste to šlape. A poviem vám, že chlapci, dám si 1 čáru more ráno o 6. Do 6 ráno na ďalší deň nebudem spať, hej. Chlapci tu nevideli, hoj, ty pičo, hej, aký spíš more, taký sú zubov. Chlapci, to perník sa nechytá. Perník sa nechytá, bo perník akože, viem, to je taký perník, vybaviť, ale ti prejebe v hlave, ne, pervitín, proste schýzi paranoje, kamu, všade hlasí, ti jebe z toho, si dement, proste perník je pre kokotov. Dajte si radšej špída, fakt. Ja 3 dní nešpím, proste to šlape a nie si prijebaný potom. No proste bol som fetoš, rozjazdal som si to s perníkom, ale nevadí, chlapci, to už som roky nemal, ne. A teraz po 5 rokoch takú čárku som si dal, hej. V Barcelone som si takú čárku dal od kamaráta z Pardubic, predstavte. Nebudem menovať, bo by sa nasral, ale proste mám typ kamarát, ktorý má 17 rokov odsedený proste len pretože proste varil perník. A vyšiel z basy a odjechol tu do Barcelony a začal zase variť perník. A proste, ale to je pičo, no nakoniec proste dal som si tú čárku a hneď mi odjebalo. Mi odjebalo proste, všetci ma išli zabiť, ma sledovali. Jebe ti, vole. Ja som dobrý so špídom, chlapci. A to už mám taký mienta, že chlapci 6 kg, 10. Aj deti to tu položím, len mi daj teda šule. Takže tak. To more, zadarmo more môžem snežiť tu po celej Európe, chlapci.
vás odjebali. Než zaplatíte aj do Laborca, mám taký materiál, donesem, že také kokainy. Vy ste jebnutí. Chlapci, ja mám za 18 eur gram kokainu. Ale fakt asi najlepšieho koksu, čo za 7 rokov som mal. Moje stojí 60 eur, tá kvalita, čo ja mám najlepšia. Čo som to hľadal v Španielsku. Ale keby ste chceli 100 gramov, tak vám tam to dám po 18 eur. Zober za 18 eur gram koksu v Španielsku. Napríklad takej Prahe, čo berete kokain, mamka mi píše, že hej, kúpil som za 3000 eur koksu to v Prahe, ale kúpil som 2 rovno, tam mi dalo za 2,5. Kámo, ty si zober, že ja tu som v Španielsku 7 rokov, také čary na koksu, aj toľko kreku som odvaril, hodiny, celé noci som kreku valil. Hej, kila som odvaril koksu. Ale chlapel, koks si nevidel. Bo tu je pičovina koks. Ti hovorím, že ja mám najlepší koks, ale foto vie, že to je pičovina. Chod do takej Peru, do Kolumbie. Tam je koks. Ja keby ty kokot si zober, že ja neviem čo. Dones rohlík, ty kokot. Zober rohlík na Slovensku alebo v Čechách a dones ho do Španielska. No dojde ti rohlík, ale jaký? Chápeš? Proste, tak nebuď kokot, neberte kokain, bo v živote ste koks nevideli, ani ja. Ani ja 7 rokov som odvaril toľko tónov kreku a koks proste to, čo má 1%, to je vaše bodky 20%. Chlapci, počúvaj, ty ani nevieš, keď chceš koks, chod do Kolumbie, more rovno tam, kde listy berú, ty kokoraj, rovno kde to žvaria, proste. Fakt taký koks, že chlope, že more, jak si dáš koks, to musí, počúvaj, raz som mal Kolumbiu. Raz v živote, a to bolo 5 rokov dozadu, že prišiel taký vintány Kolumbiec na dodávke, v Barcelone ku mne, od druhej noci. Hola, abuela, esta je mi video. Počúvaj, prišiel Kolumbiec od druhej noci na dodávke, proste taký vintány, ale more, to je ma perník, alebo načo. Chlapci, ja som, neviem čo, nechcete pivo, neviem čo. Ale že hej, chceme piť, zdravím Marka. V preposlednej časti vlastne malý Marek, čo som s ním našiel v Lacku, on bol so mnou. Môžem vám to tu potvrdiť do komentu do Facebooku. Marek, pamätáš, jak sme boli v Tarragone, u mňa doma v oficíne, to je z prvého videa alebo z druhého. Proste, kde som bol proste pod tým office, kde mi ženská dala 1000 eur, blablabla. To píšte pre sledovateľov, najnenávidnejších. To, že proste prišiel typek Kolumbiec na dodávke a hovorí, pičo, to nevedel, čo so sebou robí. Dal nám aj 2 gramy koksu, Marku, alebo koľko, napíš do komentu. Že pre vás, chlapci, ja idem vám po piva. On už neprišiel, bo ho najebaný stopli policajti. Na tej dodávke najebaný, ani si tu nechcem predstaviť. A teraz dal nám 2 gramy koksu. A ja viem, za Marku zrob počar, ja som si dal takú čaru. Hej, takú čaru, to nebola ani čara, to bola ďobka. Koksu, chlapci. Ale to boli, kámo, to boli jak tabletka, proste, hej, kámo. Chlapci, ženy kokain není prášok, pičo, koks, dobrý, to je kryštál. Tvrdé jak kameň, hej. Hej, ja som si dal nejakú ďobku, to vyzerá fakt jak prdník, šuter. Kokot, hubu, no neviem, kde som mal, chlapci. Ja som išiel takým fakt, ja som vyhodil 2 gramy. No nevyhodil, bo Marko to zožral, ne? Marko, zober si to, nechce. Ti hovorím, taký koks, že to proste šlape viac jak perník. A to bolo fakt škodlivé. Ale teraz po 7 rokov jak to ma pozval, alebo som kúpil za 10 sračky, to nie je koks, to je ligokain, ty kokot s kofeínou a neviem čo, ani v živote ste koks nebrali. Ani ja. Raz v živote. A to som si povedal, že už nechcem. Bo proste sme iná kultúra, sme zvyknutí na iné veci, ale... Marian, ty tiež si bol u mňa doma do piči? Dobre, prvý deň som ti dal špídy, extázy a tak. A druhý deň si išiel s môjim kolegom do piči, čo vlastne, vieš, od Denisa, taký sa volá Denis. Čo vlastne, si bol u mňa baráku, ale... Koľko si mu dal? Pajdu? Za gram koksu a čo si povedal, že chujovina? Koks neexistuje v Európe. To si zoberieš, že do piči musíš zo Slovenska doniesť do Kolumbie, ty kokot rohlík. V jakej kvalite ti príde, tak si kokot. To nie je tam, kde to robia, proste nikdy to nebude tam pekáreň Slovenska v Kolumbii. Jasná vec, kámo. Chápeš? Aj keby tam bola tá pekáreň, tak proste nebudú to vyrábať z toho, čo sa... Proste chlapci, vy žijete, že v Prahe koks kupujete. Chlape, ja sa vám smejem.
3000 eur, taký kokain, že kokot mi tvrdil. No, dobre Viagry ti predali, ty kokot s kofeínom, dement proste. To proste pre také, ja tu kúpim kok za 8 eur, hej. Za 8 eur kúpim kokain a ho ti predám za 80. Alebo za 60 gram, za turistom aj za 100, za 8 eur kokain. Takí budú nafetovaní na hodinu chodiť, vieš, ne. Tebe najlepší kok som mal, ja som si dal čaru a som bol, ja nechcem, bo som myslel, že infarkt dostanem. Takže žijte svojom Pablo Escobar, v filme Vy kokainomani a neviem, čo som tu zafristal, že zajebala mi sa novinka. Afričanka by potrebovala Brooklyn shit. Žuvačky. Pijem to víno. Ináč, čo by ste vedeli, hej? Tak, toto víno som mal pre to. A teraz si opriem telefon tu. Tak. To je to samé, no musím opiť. Takže taký je mini monológ, junkie monológ. No problém so zapalovačami už nemám vlastne, som zistil. Prvá, druhá časť, furt proste je tá kunda skurvená Karol, zjedla si mi kurac, ty more milvka, 42-ročná Argentínka moja. Až vajca mi lizala solené, neumité moja. Taká proste nymfomanka moja. Čo nezrobila za 200 eur aj za čaru, proste materiál, čo... Dostal český materiál do Slovenska. To nedostavíš. Československý, aký chceš, československo-poľský materiál, najlepšie. Hej, počúvaj, dáš čaru Arabovi? Normálne dáš čaru špidu poľského alebo českého pána? Hej, ty, piko som im ani nedával. Ty si zober, že ja im dám poľský špid. Jednu čaru im dám. Ty však Arab tu holý beha, po stromoch sa veša, ty kokojala. Jebe, ne? Oni je, chlope, blázen, normálne mimoza. To by si nevedeli, že oni robia po čare špidu, proste po amfetamíne, ty kokot, proste to taký latino kokoti, ne? No, odkedy som nebol to skurvenou Argentínkou, čo ma jebala o peniaze všetko, ešte som musel kradnúť vlastné veci. Z garážu. A aké to často bolo. Tak. Už nestrácam zapalovače, no. Každý deň som mal 3 zapalovače a potom som nemal ani jeden, bo to bola skurvená tá Argentínka a ona skurvená vyndala piča. Dal som jej čaru a sa vyndala piča. No ale teraz vážne si robím srandu, že som strátil zapalovače. Obajem si berko na mňa zapal. Tento kábel som ukázal, ale to je dobré. Vidíte? Na magnetik. No fakt, to je na magnet, že proste sa ti to nevedel. Lenže nemám to. No dobre, chlapci, strich, uvidíme, čo sa stane, treba mi ich scať. Idem kúpiť pre psa jedlo. A nemáš si návľak. Čo tu budem robiť? Sa najebem túto mestečko, ono tu je dobré mestečko. Potkal som rýchlo, no to môžu byť veci, vieš. Viete, aké šmašky a tak, no. Sa dochšiem, tam sú takí turisti vyjebaní, ten tam zhrbaný, hej. Feťak na 3 km, jak spoznáš feťaka na 3 km? Proste Lidl, legalitka, more, rumunský štýl. Hneď som ťa videl, nechceš drogy, kamu? Jebem na... No, včera som to predal Davidovi v Marseille, vo Francúzsku Polákovi, za pajdograma, že zobrali, že som kúpil za 3 €. Ma to myslím. Dáme, jaký bizní, ale kokainy kupovali, 50-60 € grama, ešte pojeb dostane si kokos. Ja mám koksu, stojí možno tak, no ja mám ja mám 18, to je za 25 € na taký gram. Koksu, najlepšieho kultuje a potom zistíš, že vlastne kokain není. Takže keby si dal kokainu fakt skonduje, tak infarkt dostaneš po malej čare. Bo vy ste Češi, Slováci a ste na to nie ste na to zvyknutí, my sme proste na chemii, od Polska, od Česka, od Slovenska my sme vyrastali na špíde, na perniku. Takže, také feťacké vloky, proste informačné tutoriály feťacké budú a informačné okienka pre drogovo závislých. Že proste, chlapci, si myslíš, že ideš na dovolenku na týždeň do Barcelony alebo do Paríža a tam od Černocha kúpiš koks? Kámo, to čo si kúpil v živote koks nebol ani nebude. Takže zdravím vás, dajte si. Takže tak, zdravím vás a dajte si perník a speed polský chlapci. A hulte hlavne, hulte chlastajte kámo. Ak chcete drogy, tak príďte za mnou, dobrá chemia, rovno do Varne vás doveziem. Tam kúpiš koks model, v živote si nevidel, jak sa koks robí.
A nevieš čo bereš, ty kokot. Už som taký debilov, do žily si dávali, ty kokot, normálne čistý kaf. Hej, kamo, ja tu turistovi predám paracetamol, kofeín, more za 80 €. Ty pičo, čo chcem viac vyndaný. Proste total placebo, skurvisini, nie? Myslím, že už neviem, kde je more, že tu jak kokainy chodia, pičovina. Tu idú takí turisti arabskí skurvení. Takže tak, neviem, jak sa to postriha, jak to ja som dobre dostrihaný, takže uvidím, jak sa videa postrihajú. Takže tak. A moja odpoveď je to, Bimba, prdni si do kamery. Mimoš. Kokot bublinka tu je, vidíš? Jo. Tak, bublinka. Kde? Dajme bublinku, pompa. Bubbles. Bubble, blabble. Dobre chlapci, ja som jebal ten liter, naložím si joint tam, ne? Dobrej naladičke som. Ešte otvorím to druhé teraz vo vlaku, alebo jak dojdem do mestečka. A jedem na zo sestry Levante La Spezia a La Spezia Napoli. Už som šťastný, po víne úplne hneď to začalo mluviť a freestyle idú. A dám si čaru teraz tak vo vlačku, zastavím ten stolík, more biely ostane, more, vieš, jak zo stáčky to sklopíš, ne? On si furt dám čaru a potom to tam biele ostane. Takže tak a ideme ďal, uvidíme čo sa stane. Proste domovacký život. Pataky, 68. Netekáš, pataky 68, ja som to vymyslel. On má proste, daj mi kebab a chod do piče. Dobre, chlapci, ideme na štáciu, Bimba, chod do piči, nechce sa mi psa, furt na tú buditku, no. Ja furt mám psa voľného. No, on normálne vidí semafor červený, on zastaví, chápeš. Pozor, Bimba, stoj. Vidíte? Pozeraj, napríklad. Sadni si. Pozeraj, sadni si, čo som povedal? Musím na ňu trošku tak, bo ona je hluchá, viete. Už pes sedí. A teraz, give me 5, bitch. Give me 5. Proste si myslíš, že som kokot, ne? Chlapci, ten proste aj chlapov 5G network. Normálne implantovaný čip pitch. Môj pes, freestyle. Čau. Bimba, pohoď do piči, ideme sa infiltrovať do počongu. Anda, marikona. Ty, aký ten babe. Zjedničky, počkaj, zjednička, a tu je tak, kde benga to sú. Zjedničky za 20 minút. La Spezia, to je tento. La Spezia, tam presne musím ísť. La Spezia, ne? Hej, tak tam. Hej, bo to je smer Napoli, Jo, a však to za 20 minút vyráža ti, jebe ty kokot. Tutti frutti, droga, dikty, Bimba, číslo 3. A uvidíme, či Bimba nájde číslo 3. Bimba, toto nie, to je dvojka, jo? To je dvojka, Bimba, poď. Pozerajte, hej? A vlastne musíme sa, Bimba, poď sem, tam je štítka, to je trojka. Poď sem, poď a ja pôjdem na ničku. Bimba, a la 3. Busca 3. Hľadaj trojku, kde je trojka, Bimba, poď. Čo tu je trojka? Ona nevie počítať, chod do piče. Musím vyhľať, normálne. Nevieš do piči, do 3 počítať, môže. To robíš. Musím vyhľať, hej, chlapci, ten obojok, vlastne, čo ona má. To je taká malá baterka, tá splesknutá, vieš, taká čínska. Musím to Číňana, dám mu 3 € na vymeniť baterku, bo to v noci normálne svieti na ružovou, kamo. Alebo to blíka, alebo tak. Proste, chápeš, jak je noc, nevidíš psa, si vyndaný, proste slepý, najebaný, tak furt ho nestratíš. Takže tak. Klapka C10 H15N molekula random freestyle konšpiračné matro, sami buzeranti pol hodiny do vlaku 1% baterie, keď si kokot nepochopíš a vlastne to chlapci. Proste nestíham trihať, bo mám natočené 3 dní dopredu. Vlastne ja som v Barcelone, ale som proste v Palerme, chápeš mi to? To je jedno, alebo som v Palerme a potom som vlastne, ja neviem, Bilbao. Proste vieš jak, taký je život. Chlapci, ale normálne idú regionálky do piči a furt majú proste tu aj USB porty, tuto je. Zas taký starý šrod ide a proste nie je USB port a ja nemám tú kocku proste. Iba kábel, chápeš to, tak. Uvidíme čo sa stane, kde sa nabijem. Možno aj zajtra.
Neviem, mám piči, som najebaný, nafetovaný, ako vždycky, Laci. Nafetovaný Laci, videli ste na YouTube nafetovaný Laci? No, piči. Teraz dívaj toto. Dívaj toto, počkaj. Počkaj. Gimba, staň, benga idú, staň na druhú stranu. Tu. Stávaj, benga idú. Na druhú stranu, odchod. Odchod na... Čo máš ísť? Ono to má piči. 2 minúty mi ide vlak na Pizu. Kriva veš. A vykrútenie. A kriví feťaci moji. Koment. Kriví feťaci. Pisa, kriva veš, kriví feťaci. 2 minúty minul. Chlapci, prišiel som koľko je? 21:41. Mám vinko, jointy, speedy. Pisa, centrále. Kriva noha, kriva veš, krivé hlavy. Tuto je pohode, vždycky tu je Česi a tak. A vlastne chlapci posledná časť, ako možno to je ešte včerajší dnešný deň. Ale proste, to bolo 2 hodiny, ty pičo, vole, video. To musíme rozstrihať, vole, na 4 časti, takže vlastne jedno video, to je na 4 rozdelené, už sa mi to jeba. Ja by som dal na každý deň jeden vlog a ostia. Dobre, pec sa mi tu vysral pred stanicu, takže takto by. Jo, takže chlapci, tak dávam si trošku pauzu, lebo každý deň som non-stop v telefóne, buď nahrávam a potom to proste hodiny, že môžem strihať, týko, strihať. To na to ja čo nemám, už si chcem môžu ísť, vole, došiel som do Pize, ideme sa najebať zhuliť, vole, a tak. A ako stočím, ale neviem, či to bude tako zajtra vychádzať, proste každý deň, že by to, čo točím, to vychádzalo. To asi ne, chlapci, to sa bude meniť. No každé 2-3 dní, lebo to už ma to jebe proste každý deň. Takže takhle. A nič k tomu zatím. Uvidíte, že to sa bude, vole, v Pize diať o polnoci, chlapci. Neviem, či nie je chujový deň, ale ešte je tu druhá placička a tu je ísť čo sa tu nazbiera za zgerba, jak ja. Dobre, tam nebolo nič kurva zajímavé, tam sú obchody, tam sú furt najebané ľudí po tej ulici, ako aj čo si a tak, ale nebolo tam nič. Takže chlapci, moja misia je, že mám víno, mám speedy fety, čary mary, trávy, nemám alkohol, ne? Ale vlastne hladný som, ty kokot, musím zohnať. Teraz misia, nechce sa mi žobrať, nemáme nič. Takže musíme zohnať jedlo pre mňa aj pre psa, to je jedno, aj pes žere pizzu. Proste musím zohnať pizzu pre mňa aj pre psa, alebo dačo. Dačo, čo príde. Uvidíme, čo sa stane, alebo predať fety a kúpiť žradlo. Takže tak. Tam bude válka, ja vám to hovorím, ja viem kde. Ja to tady poznám. Na tej placičke druhej, ja viem, jak sa tam dostať. No. Tako je sladké, niečo je sladké, už nežerem. Takže tak, ideme ďalej. Pizza. Čo to pizza? No hovoria, že mora. Pizza. Centrále. Hovoria, že Mordenie neprestal ešte fetovať. Chlapci, som ešte ani nezačal. Ale tu sa tak blúkam, chlapci, po uličkách. Koľko je? 1 hodina v noci. A chlapci, zajebal by som tu kolo bežku. Fakt, akože keby som nemal psa, tak berem. Ale čo sa budem? Na čo by som im zajebal, keď tam by som im na rohu zase vyhodil, vieš. Som sa previezol a čo máš to? Neviem, či to asi dať detská kolobežka, ale tak. Ale čo? Ideme ďalej. Chlapci, tu si najebaní, proste ja už zholený najebaný, tu roztrieskaný som úplne na bezdomovca špinavého, skurveného, normálne na farbe. A teraz taká kundička talianka ide, ty kole, a ona ide už mi Bimbo zdraviť, ty vole, Bimba, ty si proste kundola, môj pes, hej. No, jaký psík, a ja hovorím, potrebujem pre psa jedenie. A ona, už bežala domov, more, si piču. Ja už som to videl. Doraz príde. Takže takto. My som to dokumentoval zatím. Klapka. Za chvíľu dáme continue. Bimba, no čo išla ty pre jedlo? Ja viem do piču, no, že som na schvál, ne? Ona prišla do nej, potrebujem pre psa aj pre jedlo. A povedala, že domov má. Doraz pôjdem ku nej domov, že by sa pes najedol. Chlapci, ja však počkajte, ja som taký špekulant, to nie je len tak. Ten bicykel by som zajebal, no. Za 10 eur by som ho predal. Chlapci, prebehli, ale už môj pes je. Čo mám, čo tu po chvíľku? Dobre, poďme po chvíľečky. Tak, tu sú, neviem, čo tu? Tu typci, oni mi tu donesli, proste. No. Tak onda mi to našla, prešla sama, ale už vyšla s nimi. Vlastne tak bolo, že ona prešla, vieš, a už s psíkom na mňa tam šmurkala, to vážne si hovorím. Najebaná už ma na piču rozťahovala. A pošla domov po jedlo a povedala, že isto doma povedala, že idem tam nejakému typkovi dať jedlo pre psa, a ten more. Už aký muž isté, že už more išiel kontrolovať piču.
To sa tiež by otvárala dvere kam chcem. Chunky mimo. A máme pizzu. Typek mi robí pizzu. Raja. Čak, sme v Pize, takže tu sa robí pizza. A tež tu len pizzu tu budeš dať teda kokot. No čo to bude, pizza mám plné ruky, aj vína, aj všetkého, chápeš? Pod pazuchou by, také pizza burger. Alebo čo to je? No. Ahojte, čaute, idem spať, vybachať. Neviem, kde idem. Na krivú väžu idem rovno vlastne, ešte 2 km, že vraj, nemám baterku. Čaute. Ahojte, a vždycky to je golo. Čaute, ahojte, ideme ďalej, chlapci. A fetka style. Proste, to je total stand-down komedy. A potom sit-up komedy. Abo si koko. Ja by som to chlap prípadka. Aj to by nám povedal. Ja by som to nazval pizza burger, chápeš? Mal tu kamu. Jeba. Má to štypico. Hodne to má párečky, síry, no pizza burger. Takže asi by som to ukončil. Idem sa kde vyjebať, chlapci, a zajtra krivá väža more. Vykrivení more tí fetoši. Ideme ďalej, pičo. Pizza, amigo. Chlapci, dal som na hodinu nabíjať telefon. A zase mám 1% baterky, jak neviem, tí skurvení Italiani. Tu, čo prejme s pankáčom, už máme koľko? 3 € za 2 minúty. Najebaný som jak troška. Zažral som pozvoleného pol grama s fíružnými. A teraz som piči bez drog, Italianci. Ale nevadí. Už idem do Napoli od krivej väže a takto to vypadá. Idem sa tu dať napiť do piči. Bo hodinu tom som bol ešte pičoval, aj tak ma nenabal. Skurvý syn, za to ma vypojil, bo som ho poslal do piči. Takže takto vypadá, to je pankáč môj kamarát. A nič mám nové, nepoviem. Starý more varič. Kuchtič. Takže tak. Zaňáme na bedník. 25 €, keby ste chceli ísť tam hore a skočiť z tej pičoviny. Za 25 €. To je krivá väžka, no však to je rovná väž. Rovná väž to je. Však to je rovné. Jak to je krivé? Hej, zem, postavím telefón, jo? To vám príde krivé. Toto je. Tak si Ono, podľa mňa to je ty kokot to. Počkaj, on mal 11, ne, 8. Že to je. Čo už tam vybavuješ do piči? Salutami YouTube, amigo. ¿Qué está enganchado el teléfono, amigo? Andrea, salutami YouTube. No, te extrañando. ¿Qué tienen checos bueno? ¿Qué tenemos en Chequia bueno? De la pervitina. Dale, ahí estamos esto. Takže takto dopadlo. Chlapci, bezdomovci dokumentujú. Počúvajte, bezdomovci dokumentujú, chlapci. Plány sa menia. Piče. Plány sa menia, chlapci, lebo mena je taká, že idem čo? Som to s talianským pankáčom. Chlapci, to je jedno. Takže som to so starým známym už 5 let. Chlapci, konečne ma zastretli do piči, bo viete, čo nám chýba do piči? Musím sa vlastne vrátiť teraz, chlapci, som Pize. Rovná väž. Musíme sa vrátiť, tu sme. Tu žobrujeme more. On má po koľko peňazí, len tak tu sedíme proste, ne? Že proste musíme ísť po fosfor a povedať do Ženove, ideme uvariť dačo v Ženove. Takže vraciame sa na hranicu pred Monako. Tam sme dneska v noci, o 12. na 3 dní a potom stávať ideme naspäť do Napoli. A tu sme pizza. Amigo, no tenemos tabaco. Mira. Perdón, amigo. Takže pizza, pičovina, chlapci, dobre. Takže taký je život, ideme po fosfor, joda zvariť perník, chlapci, dneska o polnoci, proste do rána.
Do 8 to máme hotové. Zostam. Takže spadky z Pise do Ženovy a potom do Ženovy aj s Perníkom do Napoli. Také život fetošov proste. Vítajte v klube. Ten nech mi dá ten kokot. Už som mu kopol, hej, chlapci, že vy on mi to dal, ja to zarobím peniaze z toho normálne. Fakt, ty pičo, hej. Normálne, jak pedofil by som chytal deti a 2 eurá za fotku, hej. Vežička pičoviny, chlapci, ale dobrá správa je, že dám si Weigel. Ale dívajte. Počkaj, tam piči. Chlapci, vežička pičoviny. A chlapci, tady tí ľudia, to bude cenzurované. Oni mi vyžobrali zmrzlinu. Chlapci, ja som si vyžobral zmrzlinu. A ešte sama do nej po anglicky hovorím, že one ice cream for the homeless? A ona, what do you want? And I say, chocolate. Thank you so much. Have a nice day. Dobrá, pani mi dala zmrzku. Takže máte tu, počkaj. Jak sa dám, kornutom? Veličku. Mám zmrzku čokoládovú. Bez si dá čokoládu. Takže bezdomovci takí vylety na dokumenty na YouTube. Kolegovia si podávajú vajle. Hodil som mu vajle, hovorím, do piče, ja mám zmrku v ruke. Nechcem fajčiť, vole. Bezdomovci v Pize. Chlapci, ideme variť Perník do Ženovy. Tiebe, dneska po noci to tam musí dať bouchnúť. Takže tak. ¿Qué tenemos en Chequia bueno? La pervitina. Ahí estamos esto. Chlapci, takže takto dopadlo. Prišiel Jackie Chan, dal nám čo nám dali? Euro nám dali, chlapci. A on má 1000 eur, ale peňaženky, aby to žobreme. Dobre, poďme. On tiež už vybavuje chemky, more, že už jedem proste. Už pripravte kúchyť, chlapci. A potom sme, zaraz ideme. Ale dneska si dám asi to. Dneska to vyjdeme na Krika v Herák až do rána. Kým sa to vykuchtí. Dávej bacha, když naběhnem píčo na maj, tak kokoti začnou plakat. Shut the fuck up, ten biznis musí šlapat. Tě vemu píčo na místa, co neukáže mapa. A furt jedu jak Ripple, dělat hity, síla zvyku. Jestli píčo káme zváre so, napiš mi na výkr. Už teď jsem píčo. Dobre. Aktuálny čas nevieme. Odjezd z Pize do Pičina na Napoli, chlapci. Mal som ísť nazad do Ženovy pre fosfor a jod, ale chlapci, asi to mám vyriešené rovno na Napoli, takže ruším pankáča asi. A jedu sám, chlapci, lebo musím tam proste proto sa vraciať, chápeš? To je jednoduchá vec. Takže popičovka, pokračujem smer Palermo, bo dedo je moje pič. On mi ukáže volať čínsky škrate, ja kúpim spomený fosfor a jod. Už som si to asi dohodol na Napoli u Jirku. Takže tak. Mená sú také, mená nie sú autentické. Takže tak. Kokain, pikko, marihuana. Dá se někdo? Výborně, 2 gramy jako minule. To bude stačit.